TVS uvádza animovaný seriál nakrútený na motívy diela Tove a Larsa Jansonovcov Údolie Muminovcov. Čarodejníkov klobúk. Tomáš, ak pôjde o nenáročnú vychádzku, tak je gaštanové drevo ideálne. Vďaka, ocko. Sú to krásne palice, ale myslím... Ak pôjde o celodenný výlet, potrebuješ piknikový kôš. Dobre, fajn. Bude rád snus, mumrik aj snif. Čo to robíš? Ak vás ide viac, nebude vám to stačiť. Snus mumrik má rád plody mora. A snif marcipánové pasiatka. A takmer som zabudla, ešte škoricovníky na cestu domov. To bude ťažké. S touto pomocníčkou ti cesta bude rýchlo ubiehať. A je nastaviteľná. Len vydrž. Ešte ťa budú chcieť vydrhnúť za ušami. Nemusím s tým súhlasiť. Môžem odmietnúť. Tak prosím. Naozaj chceš ísť na výlet? No, iste, mám palice pre každý mysliteľný prípad, aký mumina môže postretnúť, aj keby som ti z rieky musel vyloviť klobúk. Rodičia. Takže tak, poďme. Sloboda volá! Už sme takmer hore. Až tam budeme, postavíme kamennú vežu na počesť výstupu. Skvelé! Stretneme sa tam. Ten košík je s každým krokom ľahší. To bude tým horským vzduchom. A možno to má iný dôvod. Mám krče v bruchu, možno ma bude musieť odniesť. Tomáš, za to, že si zjedol všetky zásoby snif. Bolí ťa brucho a zaslúžiš si to. Nemôžem za to. Cítil som z koša tie prasiatka a volali na mňa. Chceli, aby som ich zjedol. Čo tam je? Niekto tu už pred nami bol. Je jediný spôsob, ako zistiť kto. Hej, kam sa zajdete? Len teraz sme sem prišli. Ak chceš, počkaj nás hore, Snif. Áno. Stráž ten prázdny košík. Počkajte ma. Mumin troll. Snus mumrik. Moje kríže. Ten, kto chodník vyšliapal za sebou, zahladil stopy. Hej, čo je to? Ešte kúsok. Tak. Wow. Kto si sem schoval klobúk? Zvláštny klobúk. Tomáš, ty nosíš klobúky. Hodia sa ti k tvári. Nie. Na mňa je príliš nový. Daj ho mne. Prestaň, nie je tvoj. Pre také malé zviera je príliš veľký snif. Ale viem, komu by pristal. Tak, čo si myslíš? Niekedy si myslím, že bez klobúka vyzeráš lepšie. Asi máš pravdu, mamička. Nič pre mňa. Ten, kto klobúk nosil, mal mimoriadne výrazné čelo. Ale čo s ním mám robiť ja? Ja si myslím, že by sme ho mali odniesť preč. Hodiť ho do útrop sopky, aby tam zhorel. Aby horúca láva tú mizernú vec pohltila. Alebo to bude kôž na odpadky. Keď už je príliš veľký pre také zviera, ako som ja. To je dobrý nápad. Aspoň si konečne poupratuješ izbu. Zbohom! Nevolajte ma, ozvem sa sám. Až nájdem nejaký vlastný poklad. Snif myslí celý čas len na seba. Škoda, že ho niekedy nezaujímajú aj pocity iných. Ešte je mladý. Maj sa. Nevezmeš ten klobúk? Nezničíš ho? Nie. Schovaj ho tu, v bezpečí. Ja musím niečo zistiť. A potom musíš si upratať izbu. A možno sa mi tá izba páči, aká je. Keď chcem mať knihy na zemi, budú tam. A
nechcem mať otvorené okno, tak si ho otvorím hneď a do korán. Nemám čas upratovať. Teraz musím rásť. Ale oni to nechápu. Nič o mne nevedia. Nevedia, kto naozaj som. Pre nich som ešte stále ich maličký muminko, ktorého môžu odstrkovať a rozkazovať mu. Lenže odteraz budem... Som na oblaku. Mám v izbe oblak. Au. To nie. Pomoc. Pomoc. Prečo som otvoril okno? Mami. Ocko. No tak, spamätaj sa, Mumintrov. Som na oblaku. Vznášam sa na ňom, tak musím zoskočiť, kým to ide. To je ľahké. To nepôjde. Haló, Snorka! Hej, Snorka! Tu hore! To som ja, Mumintrol! Uniesol ma mrak! Ako si sa tam dostal? Ja neviem, ale veľmi rád by som bol už dole. Hoď mi lano! Ale ja žiadne nemám. Tak nejaké nájdi, než ma mrak odnesie a už ma nikdy viac neuvidíš. Snozmomrik! Snozmomrik! Tink, tink! Na ryby určite nešiel. Ale ja môžem. Zíď dole! Čo je s ňou? Vydrž! Chytím ťa! Au! Mám ťa. Fajn, dobre. Tak ťahaj. Moja lietajúca ryba. Už som tu. Naspäť na mojej milovanej pevnej zemi. Počkaj, zostaň tam. Čo? Prečo? Toto predsa nazývajú životnou príležitosťou. Kto? Priatelia. Ako sme my. Lietať na oblaku je ľahké. Tak si to užime. Vidíš? Nič to nie je. Len sa tak bezstarostne vznášať a nemusieť nič robiť a nikoho poslúchať. A ty nie si rád, keď sa o teba niekto stará? Teraz už ani nie. Vieš, že sa o teba budú vždy báť. Ja viem. Aj teraz sa boja. Takže sa radšej vráťme. Čo povieš? Tak dobre. Vezieš ma domov. Dobre. Leďme! Mumintrol, kde si sa túlal? Chcel som, aby ma tu niekto pozoroval, ako píšem. To by som rád, ale musel som sa venovať vlastnému dobrodružstvu. Mumintrol, už si tu. Upratala som za teba tvoju izbu. Všade boli knihy a okno si nechal otvorené. Pre nich som stále malé decko. Mal by som byť vyšší. Dobrý deň. Som ctený gentleman. Veľmi ma teší. Určite vás všetkých ohúrim svojim výrazným čelom. To je na nič.
Čo to mám s tvárou? A ten hlas? Zasa ma zmeň! Zasa ma zmeň! Vráť mi moje krásne guľaté telo! O toto som nestal! 300 zatrolených trolov? Prepáčte, pane. Nevedel som, že Mumintrol má hostia. Odkiaľ ste prišli? Z tej izby a... Z tej izby a? To nepoznám, ale som veľmi rád, že máme v dome cestovateľa. Vážne? Presne tak. Poďte, porozprávame sa. Dobre. Hoď na raňajky, Mumin mama. Výborne. Tak, povedzte mi o tej z tej izby. Je v miernom pásme, v tropickom? No, to vlastne... Neviem, je to tam také ako tu. A čo pekné tam robíte? No, ja som... Dosť zvláštny. Ale no tak mrnka, ospravedlň sa nášmu hosťovi. Pardon, monštrum. Vlastne, cudzinec. To nič. Ospravedlnila si sa mi. Čo vaše dobrodružstva? Z tej izby je v skutku výnimočný ostrov. Ó, skvelé. A čím je výnimočný? Obklopuje ho more. A plazy. Morské plazy. Aha, to je lepšie. Áno. A sem som doplával, lebo mi loď prehryzli na poli. Fascinujúce. Musel som sa pomedzi tie plazy prebiť, ale to nebol problém. A mal si strach? Ale nie. Vôbec nie. Ani keď mi jeden z nich odhryzol ruku. Tu... Náhradnú, ktorú veľmi nepoužívam. Dve ruky predsa stačia, nie? Kde je Mumintrol? Granejkam si zvyčajne sadá ako prvý. Je v posteli. Nie je mu dobre. Naozaj? Zanesie mu mlieko. Nie, nechoďte. Nakazí vás. Vážne, som totiž aj lekár. Veľmi zaujímavé. Tak ideme. Byzam slúbil, že sa dnes zastaví, aby sme prebrali filozofiu. Je nesmierne osvietený a takisto miluje kávu. Na druhej strane, keby sme uvažovali ako deti, bez tlaku spoločenských návykov a často zväzujúcich konvencií nášho tradicionalistického okolia, dokázali by sme si uchovať... Pre pána trola! Ešte stále rozpráva? Toto dospelí po celé dni robia. Je to príšerná nuda. Mumintrol! Poznanie je ako poschodová torta plná... Mumintrol! Mumintrol! Si tu niekde? Slečná snorka. Čo na to poviete? Pýtam sa, čo hovoríte na Byzamovú rozpravu. Znie to zaujímavo, ale nie je to tak, že často strávime celý život hľadaním myšlienok a pritom nám unikne, čo sa nám deje pod nosom? Prepáčte, chýba mi zábava. Vlastne vzduch. Výnimočne zrelá myseľ. Mumintrol! Nesiem udicu, znova ťa pritiahnem. Kam si zmizol? Veď som tu. Čo si zač? Som Mumintrolov priateľ. Návšteva zo záboria. Je to doktor a bojovník proti morským oblúdám. Tak, tak. A kedy si mal tri páže? A kde je Mumintrol? Opýtaj sa doktora Čudáka. On ho videl ako posledný. Je v poriadku. Zrejme len na chvíľu niekam odletel. Bezstarostná duša. Ty o Mumintrolovi vôbec nič nevieš, však? Čože? Viem o ňom všetko. Narodili sme sa v ten istý deň. Myslím, že sme... Čo si spravil s mojim Mumintrolom? Dobre. Priznám sa. To som ja. Ja som Mumintrol. Vážne, nepáči sa mi, ako vyzerám a aký mám hlas. Ale verte mi,
Mumin troll je vo vnútri. Hlboko vo mne. Ty si ho prehotol. Čože? Nie, nemyslím to doslovne. Vypluj ho, ty monštrum, inak ťa prevrátim na ruby. Hej, nehyb sa. Prežiedol som ho, naozaj. Tak čo si s ním urobil? Budeme ho štekliť a dostaneme to z neho. Dobrý nápad. Čo si s ním spravil? Dobro, kde je môj Mumin troll? Tu som. Hovor. Prosím. To sa mi zíde. Tam hore! Za ním! Ó, nie, utiekol nám ten škaredý opičiak. Tak, musíme dať dokopy pátraciu skupinu a chytiť toho z tej izby, Jana, skôr než bude neskoro. Neskoro na čo? To najhoršie už spáchal. Aj tak, musíme mať oči na stopkách. Pôjdeme za Mankou smerom k pláži. Myslím, že toto všetko nie je potrebné. Troll je v poriadku. Len teraz nie je vo svojej koži. Mama! Ak ho nájdem prvá, môžem ho vypitvať? Rozhodne nie. Chytíme ho a odovzdáme do rúk spravodlivosti. Ako to, že ma nespoznali? Snus mumrik? Priahol si sa s ďalším, čo? No tak, Brnka, nechaj ma. Snus mumrik s tým nemá nič spoločné. Ja som Mumin troll. To nie je možné. Chvostík môjho syna je presne taký, aký sa hodí k Muminovi. Za to tvoje ako kominárska štetka. Ty máš oči ako tanie. Mumin troll má očka malé a nežné a... Ako to, že nikto nevidí, kto skutočne som? Puste mňa. Ty si môj Mumin troll. Ako si to vedela? Ja ťa spoznám vždy. Zaniesol si ho na políciu. Samozrejme. V slovenskom znení účinkovali Dárius Kočí, Petra Vajdová, Martin Hronský, Bianka Bucková, Roman Ferienčík, Alžbeta Dvoranová a ďalší.
Na slovenskom znení spolupracovali zvuk Igor Karas, produkcia Lucia Majderová, asistentka réžie Hana Sokolíková, preklad a dialógy Miroslava Brezovská, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Jozefína Šujanová. Vyrobila RTVS 2021.